Pripravili sme si pre vás mikulášske balíčky a dorazili sme do Košíc, aby sme vám urobili radosť. Poďme na to. Dobrý deň, môžeme sa vás opýtať jednu otázku. Ako často nakupujete bytový textil? Za 3 mesiace. A kupujete bytový textil aj ako darček, alebo kúpili ste niekedy ako darček? Vianočný darček, áno. Áno, tak dnes dostanete darček od nás. My sme firma EMI, ktorá vyrába bytový textil a dnes sme sa rozhodli urobiť niektorým z vás radosť. Nech sa vám páči. To je naozaj pre mňa? Áno, a máte to zadarmo. To nemyslíte vážne? Áno. Prajeme vám pekný deň. A môžem vám popriať krásne Vianoce? Môžete. Ďakujeme krásne. Tak ďakujem krásne a šťastné a veselé Vianočné sviatky aj vám. Majte sa, dovidenia. Ďakujem krásne, dovidenia. A zadarmo dá. Áno. My sme firma EMI, ktorá vyrába vlastne bytový textil a robíme takú anketu a chceme vedieť. Firma EMI. Poznáte ju? EMI, hej, áno, postielne prádlo. A zvyknete aj ako darček dávať ten bytový textil? Áno. Dobre, tak dnes dostanete darček od nás. Nech sa vám páči. Budete mať taký mikulášsky darček. Joj, ďakujem. Prajeme to vám... sa mi ešte nestalo, že zadarmo niečo dostať. Prajeme vám stále musím platiť. Prajeme vám pekný deň. Ďakujem, Majte sa krásne. Dovidenia. Tešíte sa na Vianoce, ale ešte nemáte vianočný darček? Na EMI.sk nájdete množstvo skvelých darčekov. Páčilo sa vám naše video? Sledujte nás, komentujte a lajkujte.